si nohy poriadne. Poriadne nohy. Úplne až čo to ide, až na prsia komu ide, hej. No, Prasku, aj tú druhú. Aj tú druhú. Obidve, tak. Výborne. Dajme si len 5 drepov, dobre? Stačí 5 drepov, viac nerobte, len 5, aby ste si iba natiahli svaly. Nech to nevykonávame. Dobre, a teraz ešte poďte sem a zabehnite si niekde do polovice tejto drahy, tam sa otočte a zabehnite si späť a potom si trošku vidíte. Aká polovica? No, približ odtiaľ to približne do polovice. Bežte, bežte. Poďte, poďte. A pridáme. Tomáš, čo je? Rýchlo, rýchlo, bež! No, ale tam budeš bežať. Musíš, lebo odrežeme nohu. Dobre, teraz si vydýchnite. Dobre, bež. Rýchlo, Bardy, poďme! Ešte to nikto, môže to detičko? Výborne na to, Bež už, bež, bež, bež.